Matúš, pamätáš si na svoj prvý deň v Klimaku? Áno, išiel som do Eurovej a vymieniali sme filtre do vzduchotechniky. Čo bolo pre teba najťažšie, keď si nastúpil? Asi naučiť sa s novými náradiami a celkovo nové prostredie. A keby si mal spolužiakom odporúčiť, prečo by si mali vybrať Klimak, čo by si im povedal? Lebo je tu super kolektív, mladý kolektív a radi pomôžu a veľa sa to naučíme. A na čo si najviac hrdý? Čo si sa v Klimaku naučil? Nové skúsenosti, nových kolegov som spoznal, kamarátov do života. Keby si mal Klimak opísať jedným smajlíkom, ktorý by to bol? Asi palec hore.